Medveď hnedý je na Slovensku stále premnožený. Upozornilo na to Ministerstvo životného prostredia, ktoré zareagovalo na kritiku iniciatívy My sme les a organizácií Aevis a Via Iuris. Organizácie tvrdia, že Envirorezort zneužíva mimoriadnu situáciu pre výskyt medveďov a iniciovali proti ministerstvu 33 žalôb pre výnimky na odstrel medveďov. Organizácie žiadajú, aby mimoriadnu situáciu zrušili. Ministerstvo však zdôraznilo, že medvede sú premnožené a že to dokazujú aj praktické skúsenosti členov zásahového tímu, ktorí sa čoraz častejšie stretávajú v teréne s jedincami s nepriaznivým zdravotným stavom. Pozostatky každého odloveného jedinca medveďa sú odosielané na rozbor. Výsledky rozborov čoraz častejšie preukazujú negatívny trend vývoja zdravotného stavu populácie medveďov, keď mnohí jedinci trpia podvýživou zapríčinenou nedostatkom potravy, od ktorej sú vytláčané silnejšími jedincami a zároveň trpia rôznymi ochoreniami, uviedlo Ministerstvo pre agentúru SITA. Rezort pripomenul, že vyhlásenie mimoriadnej situácie schválila vláda minulý rok. V rámci nej schválila aj mimoriadny zásah do populácie medveďa hnedého v počte 350 jedincov. Keďže mimoriadnu situáciu vyhlásila vláda, rovnako len vláda ju môže zrušiť. V roku 2025 bolo na Slovensku usmrtených 213 jedincov medveďa hnedého. Výnimky zo zákazov z druhovej ochrany a činnosť zásahového tímu pre medveďa hnedého a od začiatku roku 2026 bolo usmrtených 28 jedincov, činnosť zásahového tímu pre medveďa hnedého, čo prispelo k celkovému zníženiu počtu hlásení o výskyte medveďa hnedého, počtu stretov medzi človekom a medveďom, ako aj poklesu útokov tejto šelmy na človeka, priblížilo ministerstvo. Zároveň spresnilo, že k eliminácii synatropných jedincov najčastejšie dochádzalo v okresoch Detva, Liptovský Mikuláš, Prievidza, Ružomberok, Turčianske Teplice a Zvolen. V súčasnosti je vo viacerých oblastiach problém s výskytom medveďa hnedého stále vypuklý. V uvedených lokalitách sa situáciou aktívne zaoberajú miestne príslušné odborné organizácie ochrany prírody a krajiny, ktoré priamo zrealizujú alebo v prípade potreby Envirorezortu navrhnú potrebné opatrenia smerujúce k zamedzeniu alebo odstráneniu nežiadúceho výskytu medveďa hnedého, uzavrelo ministerstvo. Organizácie My sme les, Aevis a Via Iuris kritizujú, že vláda mimoriadnu situáciu vyhlásila v 55 okresoch, a teda na 70% územia Slovenskej republiky. Ministerstvo podľa ich slov vydalo výnimky na odstrel medveďov aj v lokalitách, kde medvede nespôsobili škody a dokonca ich tam nikto ani nevidel. Michal Haring z iniciatívy My sme les priblížil, že jedným z príkladov je okres Kysucké Nové Mesto, kde okresný úrad potvrdil, že neevidujú žiadne hlásenia o medveďoch ani škodách, ktoré by spôsobili medvede. Napriek tomu tu ministerstvo povolilo odstrel 3 jedincov. Medveďatu v katastri obce Lodno napokon zastrelil poľovník, ktorý pre médiá vyhlásil, že sa mu splnil sen a po 60 rokoch sa dočkal svojho prvého medveďa, upozornil Haring. Aj tento prípad podľa neho ukazuje, že ministerstvu nejde o riešenie konfliktov s medveďmi, ale povoľuje lov trofejí. Obdobná situácia sa podľa Haringa opakuje aj v ďalších okresoch. Organizácie preto žiadajú, aby mimoriadnu situáciu zrušili, pretože sa nepreukázala jej dôvodnosť a nevyriešili sa ani problémy s konkrétnymi jedincami. Minister životného prostredia Tomáš Taraba, nominatív. Slovenská národná strana podľa ochranárov navyše povoľuje výnimky na základe nedostatočne podložených či zavádzajúcich tvrdení.